Ahojte priatelia. A veľmi dobre ma poznáte, viete, že som človek veselý, zabavný, že proste celý čas zabávam ľudí a rôzne strany a tak ďalej. Ale žiaľ, moje dneské video bude dosť smutné. Smutné kvôli tomu, že sa stali nejaké veci, ktoré ma priamo zasiahli a myslím si, že je to aj mojou úlohou vás o tom informovať. Viete veľmi dobre, že som rodený občan aj z Mali. Aj keď žijem ako je väčšina svojho života tu na Slovensku, že 30 rokov tu žijem, ale som sa narodil v Mali a to je krajina, ktorá mi dala život a dalo mi veľa vecí. Vďaka Mali som sa dostal aj na Slovensku. Takže keď sa niečo deje v Mali, tak vlastne, že aj mňa to zasiahne priamo. Ja som to vždy povedal a opakujem to. Sme ľudia. A sme ľudia a ľudia, to je jedno, či sú černí alebo bieli, či sú bohatí alebo chudobní, či sú chorí alebo zdraví, či sú majetní alebo nemajetní. Ľudia sú ľuďmi všade a sú všade rovnakí. A žiaľ, tento svet dospel do takého štádiu, že naozaj proste, že si už nevážime ľudský život. Čo je veľmi smutné a naozaj to považujem za začiatok konca. Neviem, či ste zaregistrovali, na mojom YouTube ja som dával ako je veľa informácií, čo sa dialo v Mali v poslednej dobe. Si predstavte, že v sobotu ráno nejakí ozbrojení ľudia trhli do nejakej dediny v Mali a zmasakrovali 157 ľudí. Starci, mladí ľudia, ženy, deti, ľudia, ktorí si žili svoj skromný život, chudobní ľudia, ktorí naozaj proste nevedia, čo je to politika, nevedia, čo sú to geopolitické akože, hry, len si žijú svoj obyčajný život, proste, že a prišli tam nejakí ozbrojení ľudia a zmasakrovali celú dedinu. Mňa to strašne zasiahlo. A pýtam, že vlastne, že čo sa deje, kam to speje celé. A čo ma ešte viac zarazilo, to je to, že táto správa neznelo vo žiadnych mainstreamových médiách. Nepočul som to na Teatrojke, nepočul som to na Markíze, nepočul som to na STV jednotke, nepočul som to na Jojke. Na BBC som to nepočul, na CNN som to nepočul, na France 24 som to nepočul. Proste celý svet je ticho. 157 ľudí, ženy a deti a starí ľudia. Keď nejaký terorista zastrelil nejakých 3 ľudí v Holandsku alebo na nejakom Charlie Hebdo, celý svet je v pohybe, čo sa udialo. Všade to je tragédia. Ale keď tisíce ľudí zomierajú v Afrike, keď niekto príde len tak a zmasakruje celú jednu dedinu a všetci sme ticho a naozaj musíme, to je varovný prst, že niečo sa deje. Ja osobne neviem, čo sa deje, ale naozaj proste keď sa nezačneme zaujímať o týchto veciach, môže sa nám to vymknúť z rúk. Čo sa deje? Ja vám poviem, že v roku 2012 proste z ničoho nič v Mali bol taký konflikt, kde sa hovorilo, že vlastne, že nejaká menšina, čo sú Tuaregovia, vlastne začali utlačať ľudí a zabíjať ľudí a tak ďalej a tak ďalej. A malická armáda začala tam robiť poriadky. A z ničoho nič francúzska politika, francúzski zákonodárcovia tak zalamovali v Európskom parlamente, že treba im dať povolenie, aby išli do Mali, lebo že tam môže dojsť ku genocídy, aby išli naozaj proste, aby zintervenovali, aby vlastne nedošlo ku genocídu Tuaregov v Mali.
Takže dostali zelenú, malická vláda takisto im súhlasil s tým, aby francúzska armáda prišla, aby sa tam urobilo poriadky. Lebo vraj, že teroristi a islamisti okupovali, ako je celý sever Mali. Dobre, Francúzi tam prišli, mal tam 5000 mužov, plnou silou prišli, ako je do cudzej krajiny, suverénnej krajiny a povedali, že áno, že budú bojovať proti tým teroristom, že oslobodia vlastne sever Mali. To bolo v roku 2012. Od roku 2012 do dneska francúzska armáda je prítomná v Mali. Mali je bohatá krajina. Sever Mali zvlášť. Máme tam ropu, uranium, zlato, bauxit. Vymyslíte si, čo chcete. To je strašne bohatá krajina. A teraz, keď prišli, začali oslobodiť takové tie malé mesta, ako je Timbuktu, Gao. A tam, kde je to najväčšie bohatstvo Kidal, neoslobodili. Nechali tú krajinu v rukách týchto rebelov. Od roku 2012. My sa pýtame, my Maličania, dostali mandát, aby prišli do krajiny nám pomáhať, aby sme vyhnali teroristov. Nielen, že ich nevyhnali, ostali v tej krajine, vraj majú na to nejaký mandát, a do dneska žiadny Maličan nemôže cestovať do tej oblasti. Majú tam drony, kontrolujú celý ten oblast a my nevieme, čo tam robia. Podľa signály, čo vyšli, že vraj začali tam ťažiť vo veľkom miestne suroviny, zlata, čo vlastne priamo zo sever Mali vyvážajú rovno do Francúzska. Európska únia mlčí, Spojené národov mlčí, Amerika mlčí a nikto nič nehovorí. Ja chápem, že Francúzi nemajú žiadne suroviny, ako je základné suroviny, že nemajú ropu, nemajú uranium, nemajú zlato a tak ďalej, že potrebujú silnú ekonomiku mať. Ale všetko má svoj spôsob, jednoducho. Ale povedzte mi, prečo žijeme v takom svete, kde tie silnejší drancujú tí slabší za to, že niečo majú a idú aj tou cestou, že vlastne že aj zabíjajú nevinných ľudí. V Mali sa hovorí, že Francúzi kradnú naše suroviny. Malická armáda je slabá, francúzska je tam v plnej sile, my nevieme odtiaľ dostať. Spojené národy mlčia. A teraz, keď sa stali túto vraždu teraz sobotu, 157 ľudí, nevinných ľudí prišli zmasakrovať, tak teraz sme si začali spýtať, že prečo idú zabíjať nevinných ľudí. Ja vám poviem prečo. Lebo keď teroristi zabijú nevinní ľudia a tým pádom všetky myšlienky idú tým smerom. Nikto už nebude myslieť na to, že vlastne že nejaký cudzia mocnosť naozaj ťaží naše nerastné bohatstvo. Už ľudia sa začínajú báť, nevedia, čo majú robiť, nevedia, kde majú začať a tak ďalej. Ono sa to robí tak, že vlastne, že tieto mocnosti, to je jedno, či je to ISIS, alebo či je to Al-Qaida, alebo či je to MNLA v Mali, niekto ich financuje, niekto ich dávajú zbranie. A preto, aby išli robiť tento veľký bordel, a medzi tým oni môžu ťažiť akože tieto nerastné bohatstva. Ináč si kladieme otázku, prečo Francúzsko, na čo tam máme Francúzsko v plnej síle v Mali, keď naozaj, odkedy sú tam, tak naozaj tá bezpečnostná situácia je horšia a horšia v tej krajine. Takže musíme si dávať otázky. My už nechceme v Mali mať Francúzov. My už nechceme zažiť koloniálne spôsoby. Mali je suverénna krajina. Keď Francúzi potrebujú niečo ťažiť v Mali, tak nech sa dohodnú s malickou vládou. Podľa dohody 50-50, tak niečo môžu mať a niečo môžu nám nechať, aby sme vyvíjali krajinu. Lebo to bohatstvo, čo je v Mali, je pre Maličanov. Tí
tí ľudia, ktorí sú tam chudobní, tí, ktorí práve ku vám utekajú, tí tzv. Migranti, utekajú, pretože nemajú robotu, nemajú nič na jedenie, sú hladní, žiadne uplatnenie, nemajú budúcnosť, tak utekajú k vám, kde si myslia, že majú dobrú budúcnosť, lebo tá krajina je drancovaná. Jednoducho, proste tam nemajú žiadny nádej a preto utekajú k vám. Aj toto je jedna príčina, prečo vlastne máte toľko migrantov, ktorí utekajú preč z týchto afrických štátov. Takže ja hovorím, to, že Slovensko je súčasťou Európskej únie, aby sa náhlas povedalo, Francúzsko nech si vysvetlí, že čo robí týchto krajina a prečo sú tam stále a prečo nerešpektujú vôľu občania tej krajiny a prečo nejdú preč. Keďže aj napriek tomu, že sú tam, tak vlastne, že tá bezpečnostná situácia je horšia a horšia, tak tým pádom nech idú preč, nech si poradíme sami. To sa robí vlastne, že financujú tí teroristi, dávajú im zbrane a zabijú tam nevinní ľudia, aby vyvolali chaos a tým pádom oni kľudne môžu ťažiť ďalej a tak ďalej. Videl som na vlastné oči fotografie, kde ťažia hen tam ako je na sever krajiny. Sú videá, ktoré dávam na Facebooku, ktoré vy nemáte šancu vidieť. A nikto vám tieto informácie nepovedia, ako je mainstreamové médiá. Žiadna televízia vám to nepovedia, samozrejme. Len ja hovorím jednu vec. Že nech si nemyslia, že spáchajú tieto zločiny, že im to prejde, lebo život je karma a ja som presvedčený, že to sa raz vráti. Hovorím, že kto kryje zločinca je zločinec. Kto kryje zlodeja je zlodej, kto kryje vraha je vrah. Takže ja nechcem, aby Slovensko sa pod týmto podpísalo, aby hralo takúto špinavú hru. Takisto, keď teroristi robia zle niekde v Nemecku, alebo vo Francúzsku, alebo v Holandsku, takisto, keď médiá o tom sú schopní hovoriť, keď sa vyvraždí 157 ľudí niekde v Afrike, tak takisto majú povinnosť o tom informovať obyvateľov. Ja nechcel som načať politiku, nechcel som hovoriť o politike, ale žiaľ, keď sa vyvraždia národy, keď sa robia takéto neľudské veci kvôli tomu, že vlastne, že niekto chce nejaké suroviny, tak sa to musí nahlas povedať. To divadielko na nás už nefunguje. To funguje pre ľudí, ktorí sa nezaujímajú o veci verejné, pre ľudí, ktorí naozaj proste, že ktorí nečítajú medzi riadkami a tak ďalej. Možno veľa riskujem tým, že hovorím veci nahlas. Áno, samozrejme, nech prídem aj o krk. Ale ide o to vlastne, že hovorím len pravdu. Samozrejme, nikto tak nenávidí ako človek, ktorý hovorí pravdu. A ja tú pravdu budem povedať, aj keď by to mi malo stať život. Ja to poviem. Lebo v podstate my sme už mŕtvi. Lebo takto pokračujeme ďalej, kým nás nezabijú. Ja tam mám rodinu. Ja tam mám akože priateľov, príbuzní, ktorí zabíjajú dennodenne. A ja mám byť ticho. Nemôžem byť ticho. Aj keď mám slovenské občanstvo, aj keď tu žijem na Slovensku, čo sa týka v Mali, sa ma tiež týka. Takže ja to musím povedať nahlas. Takže už nechceme Francúzov v žiadnej africkej krajine. Nechceme Francúzov ani v Mali. Nepotrebujeme žiadne humanitárne pomoci. Nepotrebujeme, lebo svet tie humanitárne, ako je konvoje, pripačujú zbranie teroristom. Ľudia, ktorí naozaj robia tú špinavú prácu za nich. Takže nepotrebujeme pomoc. Chceme, aby dali tým Afričanom pokoj. Už dosť bolo drancovania toho kontinentu. Dajte im priestor, nech sa realizujú. Nech si užívajú svoje nerastné suroviny. Keď niečo potrebujete, tak obchodné jednanie, samozrejme. Moje srdce plače. Som úplne zničený z toho. Len pri tých predstava, ako niekto s zbraňou len príde a strieľa ženy a deti, ktorí nevedia prečo. Nevedia prečo.
spustený. Je to kruté. Skúste zavrieť oči a predstavte si, že nie sú to černoši, a že sú to bieli. Zavrite oči. Čo keby to boli zo Sobramce, alebo keby to boli zo Stropkova, alebo keby to boli zo Svidníka, tí ľudia. Boli by ste ticho. Ja vám poviem, keď horí susedový dom, keď nezasiahnete, ten požiar sa rozšíri aj k vám. Tí ľudia naozaj žijú len svoj skromný a pokorný život proste. Niekto príde len tak a ich zabije, pretože vlastne, že tam sa nachádza zlato, uránium a tak ďalej. Vieme, že francúzska energetika na 90% funguje ako s tým urániumom, ktorý Francúzsko nemá. Tak niekde to musí zobrať. Takže prosím, dávajte správu ďalej. Aktivujte sa. Toto je nesprávne. Už byť ticho pri tomto je zločin. Skutočne. Deje sa niečo hrozné vo svete a my to musíme zastaviť. Aj keby by nám to malo ublížiť, my musíme hovoriť nahlas, čo sa deje. Toto je politika, ktorá nezačalo dnes. Toto je taká hrozná praktika, čo tieto mocnosti už aplikujú. Aplikovali to v Iraku, v Afganistane, v Sýrii, v Líbii, v Sudane, v Stredoafrickej republiky, v Mali a tak ďalej a tak ďalej. To sú to požiarníci, ktorí zapalujú oheň a potom prídu, že to idú zhasiť. To všetko v mene preto. Videli ste ich, že by napadli nejakú krajinu, ktorá nemá nič? Kedy budú mať dosť? A na čo sú Spojené národy? Na čo fungujú dneska? Tak je to teroristická organizácia, alebo je to organizácia, ktorá je tu vlastne, aby nastolil mier vo svete, aby nás chránil? Prečo všetci sú ticho? A vidíte, tak sa vyrábajú teroristi. Trhnete do nejakej dediny a zabijete ľudí a tí ľudia potom sa zoberú a povedia, že sa idú pomstiť. A potom sa stanú teroristami. Takto to začína. Takže prosím, podávajte správu ďalej. My už nechceme Francúzsko v Mali. Nikto v Mali už nechce Francúzsko. Naša malická vláda má nož na krku. Buď budú poslúchať Francúzov, alebo naozaj spáchajú na nich štátny prevrat. Nemôžu nič. Toto môžu len Maličania. Takže som proti takémuto agresívnemu správania. To sú zločinci. To už nie sú mierové sily, čo sú u nás v Mali. Dávno nie sú. To sú ľudia, ktorí sú tam preto, aby zarábali peniaze, ktorí dostávali mesačne nejaké tučné sumy a sú radi, že sú tam a sem tam vykonávajú nejaké hliadky, aby sa nehovorilo. To je všetko. Hoci akej krajine uvidíte mierové síly, povedzte, že tú krajinu nič dobrého nečaká. Aj my sme to už pochopili teraz v Mali. Som pôvodný Maľčan so slovenským občanstvom a naozaj hovorím len pravdu. Keď sa niečo deje, tak musím to povedať nahlas. Či sa to niekomu páči alebo nie. Taká je pravda. Lebo vyvraždia ľudí. Mohli ste to byť vy, aj ja. My nie sme o nič lepšie ako tí ľudia, ktorí vyvraždia. Tak toľko som vám chcel povedať. Je mi strašne ľúto, že som sa nechal, že som neovládal svoje city a že som to musel takto podať. Buďte zdraví, nech sa vám darí. Ďakujem.